tak sa posúvame. Ošírka, poď. Poď, Milik, pod loptou. A poď, hľadaj priestor, poď. Na tam, ale to je tvoj hra. Otoč to. Tak sa posúňte, to je ono. Výborná. Danko, Ošírka. Poď. Jakub, poď za obranu. Kus, vystrel. Aha. Vítaj, Dominik, Ili. Postavenie, šírka, Áno, nemôže prejsť. Šírka. Noel, návrat, Noel. Danko, do tej prvej poďme, dobre? Berieme rúk a poďme už na beh. Bez brankára, šírka, druhá strana, hop. Teraz tu poďme. Výborná! Postav! Alex, rozhrávaj, Tomino, poďte, vítaj. Poďme, Noel, chváť sa, Dominik. Keď to vidíš, tak Vítaj. druhý dostupuje. Dobre. Poďme, Rohy, poď! Prečo toto? Poď. Ako stojíme pri rohu, Dano, čo sme si ukazovali? Ideš, na štartu, daj. Ako stojíme pri rohu, Dano, postav! Pretáčame. Odstúp, aha, Dominik. Výborne. Kľud. Do lopty. Výborne. Daj. Dobre, kľud. Kľud. Jeden dovedu stačí. Alex! Nie, Šimon, stačí. Ostatní hráča. Dali! Pozor, Vojtík, pri ňo. Jakub, zachyť. Mora. Ešte, Lexo. Dajte. Nemôžeš ostať opäť, všetci spolu. Rozdiel. Všetci bránime, všetci útočíme. Poď, Šimon. Poď vyššie. Teraz tam, poď. Dajme tie lopty. Kombinuj. Dano. Áno. Vidíme z toho, dajte Dominikovi, otočíme cez druhu. Výstup stade, tam je Do offside. zakončenia. Necúvaj. Danko, odráča sa. Áno. Ešte zali, krytie lopty zali. To je ono, hore hlava. Nevíde. Výborný súboj, Noel. Ešte, Noel. Naplno. Dano! Noel, nemusíš okolo neho, 2 metre okolo neho si toho, dobre? Máš priestor, využij, Lexo. Jara, Dobrá myšlienka. Jara, tak, šukaj. Máci, hore hlava. Poď, teraz. Dali! Poď, moje hosto, poď. Tak povedz tomu Mišovi, nech sa presunie Ale sem. to je ťažké. Vidí z toho, Tomino, do čiary to hrajme, do čiary. Postav sa, Zali, hĺbka. Výborný, vítaj. Poď, roztiahni, poď, veľký, Lukáš, poď vyššie, veľký, Lukáš, poď vyššie, veľký, Dôraznejší buď. je to malé, poď vyššie, Lukáš, vyššie. Komu hodí, hej, komu hodí? Teraz. Od Noel. Pod loptu, poď, Noel, pod loptu. Zali, spolu. Alex, sledujte hráča. Teraz to mi, Noel, stred. Výborne.
Nepúšťame, Dominik! Dominik! Dominik, kričal! Tak ber loptu! Nemôžeš ju pustiť len tak! Nekriči, brankár, musíš brať! Ale dobre si tým našiel, dobre. Tak, dobre. Hraj! Teraz! Pískaj, pískaj! Teraz Sali. Dobre! Kľud, Danko, kľud! Poď. Sprchli ty koľko z týchto situáciách, veď zostaň kľudný, preber si loptu, zodvihni hlavu, vypočkaj! Nebuď zbrklý! Výborné! Poďme! Lexo, Lexo! Vítaj! Vítaj! Komu hodí? Výborne! Zabojím, no. Hurá. Dano! Super. Evo, pod návrat! To si ani nevšimne, že ty tam Mili, pôjde. kľud! Nech sa postavia! Nech sa postavia! Poď! Šimon od neho! Veľké ihrisko, Leo, poď ešte vyššie, Lukáš, poď vyššie! Dominik, súboj! Daj mu do priestoru! Výborne, Lasi! Súboj! Ale dobre, výborne, Lexo! Lexo, do súboja, nečakaj, na čo čakáme? Dominik, lepšie vyrieši. Tú prvú loptu lepšie vyrieši. Poď. Sali, priestor, priestor. Šukaj, šukaj, šukaj. To je ono. Výborne, a poď vyššie, Laci. Kombinuj. Zali, krytie lopty, Zali. Návrat! Ešte, dobre, ale dobre. Škoda, že neprestala nahrávka. Nech sa ponáhľame. Nech sa ti postavia. Ponáhľaj sa, trafi prvého ihráča. Šimon, po dole. Šimon, nie si. No, zbehnite si. Šimon, po dole. Nie si, Šimon. Áno, priestor. Výborne. Ešte. Super. Výborne, Danko. Dali, vítam, Tomi, vítam. Alek, zatváraj, poďme sa. Hej, Dano, už to hoďme nášmu hráčovi. Alex, ty, nevylej. Poď, Vojtík. Výborne, Alex. Nevadí. Danko, trápne už nášho hráča z toho autu, všetko hádžeme im. Počkaj, brankár, stoj! Hraj, môžeš, hraj! Poď, späť, Noel! Noel! Lepší prvý dotyk, brankár! Noel, zasluň! Výborne, Dano! Tomi, škoda, Tomi, lepší prvý dotyk, dobre, kľudne si to pustí. Alex, dostupo, Alex! Alex, zadajme, aha! Dobrá. Nedomohol. Dobre. Výborná. A rob. Dali, väčšine máš odokrytú tú loptu, veci ju zakryj. Zober ju. Loptu bez. Tomáš, výborne to. Výborne. Posúvaj. Výborne. Zakryj. Poď. Teraz ju získaj. Hore hlava. Leo, podole. Výborne. Jakub sem. Flak, Noel. Posúvaj. Oli, rozťahni. Výborný flak, Noel, výborne. Sali, poď, Sali. Prúd. Noel. Lukáš, vyššie. Simon, nábeh za obranu. Nereaž. Mili, môžeš ho tak podkúpiť. Dobre?
Poďme. Tomi stred, Mário zase, Noel, stred, Noel! Teraz, Mário, poďme! Dobre, hráda. Výborne. Ešte, poď Mário! Mário, loď! Aj Branka! Áno, ukludni sa! A Simon! Laci! Ešte budeme sa. Výborne, Tomík! To je dobré, hraj. Dobre, poď, Michal, čakaj to. Domino, do šírky, alebo z bránka, áno. Jakub záber! Dominik vedie pri ňom, hráč, Dominik! Lexo nás, stred! Hráč. Výborne, výborne, Dano! Dominik! Kvalitná prihrávka! Vidíš, keď si aktívny, tak budeš. Lexo, zabri stred, Dobre, dobre. Dobre, Tomi, hrajme! Pomôž si, do šírky, dávaj, hore! Do šírky! Tomi, pýtaj, Tomino. Mário, pred neho! Kde sa schovávaš? Výborná! Výborne! Super! Poď! Simon, podole! Lukáš, do stveru zálohy! Simon, dole! Simon, dole! Spolu! Danko! Spolu, Dano! Kde máš hráča, Dano? Dávaj, lopta ide. Presúvaj, Zali, v strede hráč! Od teba. Všetko ich kopú, kľúci. Dobrá, Hraj! Versi, Noel, versi! Od seba, Alex, kde hráš, Alex? Zali, kľúč, Zali! Alex, pomôž si. Dano, šírka! Ešte! Pomôž! Otočí, necúvaj! Alex, kde si? Alex, čo je to za prihrávku? Tak ju daj von potom. Dobre, Pálo, dobre, Pálo. Máte ďalšia. Poďme, hraj, Zali, hraj. Mário, kde máš priestor? Spolu! neboj sa. Spolu! Zali, poď hráč, Zali. Mário, nemôže sa od teba tá lopta odrážať. Poď, David, poď. Zali, hraj, stredne, nie hore. No, ešte. Alex, neopúšťaj svoj priestor. Tam je Dominik. Strieľaj. Alex, hráš naľavo. V strede je Dominik. Neopúšťaj svoj priestor. Do stredu, Lukáš, hore. Ostan v svojom priestore. Výborne, Laci. A ja ste v strede a naľavo není nikto. Vo svojom priestore Dominik vo svojom. Mário, koncentruj sa, preber loptu, zodvihni hlavu, prihraj voľnému. Poď, ešte. Ešte. Výborne, Zali. Alex, poďme tam, Plača, Noel, Dano, poďme do zakončenia. Plača tam. Nikto nejde do lopty. Alex, kde si? Poďme, jak vlážeme, lebo vymeníme to hneď. Hej, môžeš ísť na rok, ale musíš pofrovať dozadu. Poďme, preberaj. Laci, nepočujem ťa, vzadu máte voľného hráča. Dano, Noel, pravá ruka. Dano, poď. Poďte. Nemôže mu prihrať, hej. Dobrá. Žime, poďme, poď. Noel, to vidí sa. Poď, Noel. Poď, rýchlo. Pomôž si. Nie.
Od seba! Od seba! Fred Jakub zaistí. Poď vyššie! Pozrite, lopta, poď hore! Natlač sa! A poďme pressing! Podaj. Teraz Zali! Šimon, vyhráš a potom zbytočne súboj. Podaj loptu. Brankár, milý kľud. Jakub sem, šírka, stredový ponúka, Lukáš široké. Veľké. Mário, preber tú loptu, už je tu proti sa, všetci sa Odrážajú. Mário! Poď, milý, poď loptou. Poďná lopta. To mi pýtaj! Teraz, Ber hore! Dominik, musíš ísť Maci, Opatrne tam príjme. hej Mário, pýtaj musíme tam trošku. Zali, kde máš priestor, Zali. Poď, daj mu to. Simon, nie Šimon, ty zober loptu. Poď, Leo, poď. Dobre, kľud, Zali, kľud! Mário, prvá tyčka! Za ním ostatný! Dano, poď tam aj ty, Dano! Tlač sa tam, ale do lopty! Druhá strana. Také dobré rohy kopia, my ideme do poďme, poď! To je ono, Lexo, výborný návrat! Áno! Zali! Musíš byť v strede! Výborný súboj, Alex, ešte. Zali teraz ty, Alex, zaň ho. Zali, dáš v strede, musíš byť v strede, dobre? Musíš byť teraz v strede. Offside. Poď, Jakub na svoje. Dobre, zastavte, vráti mu tu na. Pre brankára, poď, pre brankára! Pre neho sa postav! Šírka. Hej, bráni pred bránou, ale nie na čiare, ako máš bráť. Ešte! Super! Poď vyššie, Laci, kľud. Mário, ponúka! Preber! Mário, preber si tú loptu! Dominik, tiahni si tam Dano. Alebo ty, Dano, stred! Ale, daj. Hej. S kým? Čo tu robíš? Kde máš mať vodu? Kde máš mať vodu? No tak. Poď, Raj, ponúka. Luky, nábeh do šiary. Strediaci, ponúka, Zali. Lacko, musia to dobehnúť, či to kopne znovu brankárovi. Poď, jazdí Marek, to je ono. Super. Teraz ale, výborne. Energiu. Zali, návod, poďneš. Poď, Vojtík. Vítaj, poď. Zali, vítaj. Áno, Maroš, pomôžnik, áno, kľud, šírke. Danko, pre seba, nie kľud, Pedro. Kde sme, Alex? Výborne, môžeš do súboja, dobre. Danko, pre seba, nie pre súpera, dobre? Preberme pre seba. Laci, tam máš, posuň mu to, nenakopávajme to, nechce, každá jedna ide k brankárovi, kombinujme. Keď nemáš inú možnosť, nepomôž, ale nie každú jednu dávame hore. K nemu, Alex, k nemu. Získaj. Výborne, hraj. Alex, vyššie, Dominik, vyššie. Áno. Kľud, Oli, kľud. Áno, Maroš. Aj brák. Áno. Kľud. Marek, presúvaj už brankárovi. Áno.
poď, Milan, sme v bráne. Zvládneš, Dominik. Poď máš, hraj, Lesku, hraj. Podaj. Danko, v pohode. Dobre, kľud, Tomi, nie, ty kľud. Dáme Danko. Vítaj, Zali, hráš v strede. Kľud, Šimon, kľud. Poď po dole, Vítaj, poď vydýchať. Do lopty. Nemôže, Dominik. Výborne. Hrajme, Pali. Danko, krytie lopty, Dani. Zakry loptu. Alek, k nemu, Alek. Nedávaj mu priestor. Kľud, Mário, nenapádaj brankára. Načo? Výborný návrat. Zali, poď, pokračuj. Poď. Daj mi priestor. Poď do čiary, Leo, na jednu stranu, Dobre, druhý Kľud, na Zali, druhú. nechaj, Zali. Nechaj. Vojtík, poď do priestoru, Vojtík, poď do... Mário, brankára, nenapádaj, zostaň pri hráče. Vojtík, neopúšťaj mi Kľud, stred. Zali, nie, ty, Zali. Dano. Dano je, Alek. Nesmie. Áno, Leo, šípka. Poď, Poď, Mário, zasúň. Nemôže Dominik. Dominik, hlava. Výborne, Laci. Domino, vysoké lopta, hlava, máš pokoj. Kľud. Výborne, hore hlava. To je voľný. To je ono. No vidíš, Lacko. Vidíš ten rozdiel. Výborne, Domino, výborný návrat. Alek, poď, super. Výborne, Tomi. Oproti. Zali, nestrácajme, kombinuj, čakaj, daj possession. Kľud. Ešte dáme. Komu dá loptu, hej, Zali, si strediak, pýtaš. Komu dá loptu? Zali, odpútaj sa. Bibi, poď na zem, poď, hraj. Poď s loptou. Áno. Pali, hraj! Kombinuj. Rukou, bravo, hej! Pauli. Zali, poď, Zali. Vojtík, poď na dole. Do stredu. Poď do ruky vyrovnať! Šimon, poď dole. Poď pravú branu. Jakub, poď sem do stredu. Mário, stiahni. Noel, stred. Ruky, pozor na obsah, nechoď! Alek, veď tu máš dvoch. Lukáš, stredom. Lacko, riad si to. No, dobiehaj! Dobre, kľud, Laci, nechaj ich vydýchať. Laci, kľud. Poďme modrý, poďme ešte chalani, poďme ruky, hráme! Zametaj za tebou, Ako? Peter. Zakon. Ponúka. Noel, ponúka. Tak a vyves kľudne. Zakry. Ešte, Noel, ešte. Tak! Za tebou, pozor. Tomi. Nereaguj. Áno, Marok. Danko, tak ako silencio sleduj, dobre? Hej, Výborná, Alek, Jakub. ten, čo hádže. Noel. Výborná, Jakub. Super. Mili aj Oli, výborne. Oproti. Dominik, Aj, Noel, poď necúvaj. to, Danko, poď sa. ty už necúvaj, dobre? Musíme ísť už oproti. Noel, poď na chvíľu. Mário, zober mu toho hráča, Mário. Oli, Lázar ešte? Leo, hraj aj druhú stranu. Áno, a lopta odskočí. Domino. Dobrá. Alek, posúcho. Výborne, Noel. Alek. Zádi. Tomi stred, Alek
Laci, jedna, druhá diagonála, nie cez stred. Cez stred len keď sú otvorení. Lacko, dobre? Pýtaj. Eber, hraj. Mário, hraj. Maroš, podole. Leo, podole, počkaj. Leo, dole, Lukáš, dole. Výborne, Gano, hneď pres. Dobre. Mário, poď, Mário. Aleš. Noelko, súboj, Noel. Netrúbame. Teraz pres. Pýtaj, Noel. Hore hlava. Alex, pomôž, Alex, to je ono. Alex, to je ono, pomôž. Mário, poďme, Mário, ideš hore, poďme. Danko, poď, Danko. Poď. Dali, pravého beka. Bež na pravého beka. Nehrá dozadu. Ešte Tomi. Alex, sebe, Alex. Nemáme loptu v sebe. Tak. Žali, nemôže byť za tebou, Žali. Není v offside, tak. Simon, ostan tu na kraji, Leo, dostal. Simon, sem. Poď už na stred. Dobre, kľud máme, Alex. Je stred. Dali, tak. Pred sebou, super. Pýtaj. Kto je voľný, Noel? Pomôž si. Zali, veľké, Zali. To je ono. Hore hlava, Alex. Áno, Šimon. Ešte. Mário, ešte hráme, Mário. Výborne, Noel, hraj. Daj, Alex. Návrat. Dominik, pomôž si. Domino, pomôž si. Nemusíš ty sám vyriešiť. Pomôž si, kľud. Ešte, Alex. Podaj. Ešte. A čiara, Luky, čiara. Vidí z toho, Noel, vidí z toho. Ale otverte. Hraj. Mário. Vyhraj si niekomu, Mário. Otáčaj, Alex. Tu je Dominik úplne sám. Nenakopávajme, chcem, aby si kombinoval. Počkaj, nech tam idú. Výborne, Zali, kombinuj. Hore hlava. To je ono, ver si. Mário, zapoň sa. Domino, vynikajúci súboj. Dobrý pohyb. Dobre zakončené, skorbuň sebe. Oli. Noel, to mi bližšie. Jakub podole. Mário, pred. Mili, Oli podole. Naplno, viac to musí byť. Ešte, pred Zali. Ešte tam veľké blízko. Veľké. Alex, Lukáš, vyššie, veľké. Šimon, poď. Ale Mili, rozhoraj do sebe. Nájdi, Luky. Zvládam, ty preber. Alex, do lopty zapáč. Do lopty. Ďalej od brankára, Zali. Teraz nemôžeš prehrať súboj, Dominik. Dominik, nemôžeš prehrať súboj. Výborne, Noel. Výborne, Noel, super robota. Mário. Áno, tam. Poď tam. Alex. Počkaj. Poď naplno, Marek. Poď, to je ono. Poď Simon, tu, brankárov. Nie.
Lukáš, zakry. Raj, súboj. Brankár kľud. Ej, Dominik, hraj! Áno, národ. Od seba choď, Dominik. Nemôžeš sískať. Tu máš loptu, vidíš, tu je kuželka a ty ideš sem. Do druhej strany sa spolu, k sebe! Noel, k sebe, Noelko, svet zavri, to je ono! Nemôže prejsť táto prihrávka. Ešte Noel. Ľudí, ale predtým tam jeho dvaja kopáči. Tak, takýto zákon. Nie, Čo za zákon? tam ho dvaja Čo za zákon? Však, Pane Bože, jeden ťa druhého kope a potom, keď on vypení... Celý zápas dokopávate. Veď to sa nedá dívať na to. Veď sa pozri na to. Čo je to, čo sa pozri? Ty si na inom. Asi som lajno. Hraj, Noel, hraj. Zali, kde sme? Zali! Kde si? Zali! Kde si? Veď si pravý bek, kde si? Dano, vyhodí sa! A točí, poďme, hraj do gólu. Áno. Podaj! Zali, kde ti dá, Zali? Sebe! Nemôže Dominik. Priestor, Zali, priestor! To je ono, pomôž mu! Noel, pomôž mu! Poď! Výborne, Vojti! Zali! Áno! Podaj! Lopta nech ide,